trošku funkčná anatómia. A keď to tak všetko dokopy nejako poskladáme, tak nám z toho vypadne elektrokardiogram, čo by záznam elektrickej aktivity srdca. Takže na úvod je celkom fajn si definovať, že teda o čom sa budeme rozprávať. Budeme sa rozprávať o EKG. EKG, elektrokardiogram, je záznam, ktorý vzniká prístrojom, ktorý sa volá elektrokardiograf. Ono je to teda nejaká skrinka, z ktorej trčia všelijaké káble a tie káble sa tak nejako pripoja na človeka a vznikne z toho nejaký takýto pekný záznam, ktorý poznáte, taká pekná vlnovka. V princípe až tak moc sa o tej vlnovke baviť nebudeme. Nebudeme sa rozprávať o tom, že dĺžka QRS komplexu má byť tak maximálne okolo 80 milisekúnd, alebo že elevácia ST úseku indikuje infarkt. Moc do tohto nepôjdeme. Skôr sa budeme zameriavať na to, ako také EKG vzniká. Takže myslím, že keď to zoberieme z poporiadku, tak na začiatku je celkom fajn začať nejakou definíciou. A taká celkom fajn definícia je, že EKG, elektrokardiogram, je snímanie elektrickej aktivity srdca z povrchu tela. To, že z povrchu tela, to je jasné, proste na človeka nalepíme nejaké elektródy. Postupne sa však budeme prehrízávať všetkými tými ostatnými definíciami, alebo teda tými slovami, ktoré sa tam skrývajú v tej definícii. A síce, že prvá časť sa bude zaoberať o tom, čo je to vlastne tá elektrika, čo je to tá elektrická aktivita, dôležitá tá aktivita srdca v kontexte a budeme to tak postupne prepájať a na záver sa teda porozprávame o tom, ako sa to sníma, ako vzniká to EKG. A keď to všetko tak dáme nejako dokopy, tak to EKG z toho nejakým spôsobom vypadne. A prečo je tam dôležité to z povrchu tela? To keď pôjdete študovať za doktorov a náhodou nepoviete z povrchu tela, tak vám proste niekto minimálne odkrúti hlavu, alebo teda vyhodí vás zo skúšky v lepšom prípade. Ono je to kvôli tomu, že môžete mať aj nejaký elektrogram, ktorý sa sníma, keď má človek otvorený hrudník, robí sa nejaká operácia, tak to je taký nejaký rozdiel. Prípadne sa môže robiť ešte nejaké pažerákové EKG. Takže tak. A čo toto vlastne to EKG je? Ja mám celkom dosť rád také blbé definície. EKG je toto. Takýto nejaký záznam, na ktorý sa proste doktor pozrie a vie vám povedať, čo vám je. Koľkokrát je to však také, že akože ten človek má o mnoho viac natrénované, ako to, že by tomu akože nejako strašne moc rozumel, respektíve samozrejme, že tomu rozumie, ale nie z toho pohľadu, že sa tvári o mnoho viac akademicky, ako to v skutočnosti je. A v konečnom dôsledku, keď sa medic teda učí, že čo to vlastne to EKG je, tak skutočne na to potrebuje tak jeden semester, aby to tak postupne vstrebal a aby na to aj nejakým spôsobom došiel a že ako to môže vyzerať, keď to teda zdravo nevyzerá, tak na to potrebuje v skutku ešte pomerne dosť veľa času. Takže prvá časť tej našej prezentácie bude o elektrickej aktivite. Čo je to tá elektrická aktivita? V princípe sa teraz budeme rozprávať o nejakých membránových dejoch. Keď si zoberiete, membrána ako taká, tak má jednu strašne dôležitú vlastnosť a to je tá jej semipermeabilita. Teda prepúšťa selektívne nejaké jóny. Závisí od toho, aké má vlastnosti v tom danom čase a čo na ňu pôsobí. Napríklad nejaké napätie, či už mechanické alebo elektrické, prípadne čo sa v tej štruktúre tej membrány zrovna nachádza. Takže dôležité veci o tom, ako vzniká také nejaké membránové napätie alebo niečo podobné, tak sú to práve koncentrácie jónov, podľa ktorých sa riadia práve nejaké difúzne zákony, klikové zákony hovoríme. Prípadne, kebyže sa na to pozrieme inverzne, tak nejaké osmotické deje. Zároveň, ako náhle máte nejaké koncentrácie jónov, čoby nabitých častíc, tak vám vzniká prirodzene aj nejaká elektrická sila. Pretože vieme, že ako náhle máme niekde záporné a niekde kladné náboje, tak sa budú prirodzene priťahovať. Naopak, keď budeme mať záporné a záporné, tak sa budú navzájom odpudzovať. No a na základe tohto sa dostávame do dvoch síl, ktoré môžu niekedy ísť aj proti sebe. Nejakej koncentračnej a nejakej elektrickej síly. Preto tam máme na tej membráne, musíme uvažovať práve obidva tieto deje.
Takže ako vzniká také pokojové napätie, také možno trošku zrýchlený rýchlokurs geniality. Najskôr si zoberieme membránu, máme nejaký intracelulárny priestor a nejaký extracelulárny priestor. V intracelulárnom priestore povedzme, že tam dáme nejaké proteíny, tieto proteíny budú záporne nabité. Pre proteíny tá membrána nie je priepustná. To je veľmi dôležitá vedomosť. Proste proteíny sú veľmi veľké a oni ňou proste neprejdú. Do tohto modelu naraz vstúpi chlór. Chlór ako taký je monoanión, teda má jeden záporný náboj. Pre chlór má membrána nejakú permeabilitu, ale nie je až taká výrazná a preto sa na to pozrieme takým tým veľmi mechanistickým spôsobom. Máme záporný náboj v intracelulárnom priestore, no tak kam sa ten druhý záporný náboj dostane? No do toho extracelulárneho. Takže intracelulárne, extracelulárny priestor. Zároveň koncentrácie chlóru intracelulárne a extracelulárne sú rôzne, pretože tá priepustnosť nie je bohvie aká. Vonku zhruba okolo 100 mmol na liter, vnútri v bunke je okolo 10 mmol na liter. Samozrejme, strašne to závisí od toho, o akom type bunky sa rozprávame. Ale povedzme, že keď si zoberieme taký priemerný kardiomyocit, tak sa bude správať zhruba takýmto spôsobom. No a na základe rozdielu týchto koncentrácií vieme povedať z Nernstovej rovnice, že to napätie, ktoré vznikne na základe chlóru na tej membráne, bude minus 70 mV. Čo je zhruba taká nejaká dobrá hodnota. Teraz do tohto nášho modelu vstúpi ďalší ión, a to bude sodík. Sodík, nátrium, vložíme do toho extracelulárneho kompartmentu. A pre sodík tiež nie je tá membrána bohvie ako priepustná. Sú prípady, keď je, špecificky keď chceme viesť nejaký elektrický vzruch, tak vtedy priepustná je celkom dobré, ale iba na krátku dobu, ale za zvyčajných okolností proste nič moc. No a preto je ten sodík extracelulárne pomerne dosť dobre zastúpený, intracelulárne to opäť nie je búhvico. Extracelulárne 145 mmol, intracelulárne 10 mmol na liter. Pre sodík to napätie, kebyže opäť to strčíme do Nernstovej rovnice, je zhruba 60 mV. Tak a teraz do toho musíme hodiť vidly draslíkom. Draslík je pre pochopenie tohto základného modelu neskutočne dôležitý, pretože pre ten tá membrána je pomerne dosť difúzibilná, proste on sa cez to dostane. Sú tam špecifické kanály, ktoré mu to dovolia. Sú to draselné kanály. A tu zrovna dochádza tá myšlienka. Kam sa bude ťahať ten draslík, keď extracelulárny priestor je už bohate okupovaný chlórom a sodíkom, ktoré navzájom dávajú zrovna nejakú izoelektrickú hodnotu, že tam už ten náboj zhruba nejaký nie je. A keď intracelulárne máme pomerne dosť veľa záporného náboja. Draslík je kation, takže preto sa ten draslík bude snažiť ťahať dovnútra. Hlavne bude vnútri. Ale keďže ho bude vnútri strašne veľa a membrána preňho bude celkom priepustná, tak sa bude ťahať aj von, podľa svojho koncentračného gradientu. Takže dovnútra ide podľa elektrochemického gradientu a von ide podľa toho koncentračného gradientu. A ustáli sa nejaká rovnováha medzi týmito dvoma dejmi a vtedy hovoríme práve o tom nejakom membránovom napätí, ktoré je veľmi podobné napätiu, pokojovému napätiu pre draslík. Vonku draslík, moc ho není, zhruba 4,5 mmol na liter a intracelulárne je ho celkom dosť, zhruba 150 mmol na liter. Kebyže to opäť hodíme do tej nejakej Nernstovej rovnice, tak nám vyjde 90 mV záporných. A to je zhruba čo taký kardiomyocit, tiež závisí od toho, akého typu ten kardiomyocit je, ale zhruba toľko ten kardiomyocit v skutku má. Kebyže sa dostaneme ďalej a zhrnieme celý ten model, tak to vyzerá zhruba nejakým týmto spôsobom. A to napätie,
ktoré sa tam bude indukovať týmto spôsobom, bude zhruba na úrovni okolo tých minus 90 mV, pretože membrána je pre draslík práve najviac priepustná a z toho dôvodu sa k tomu draslíku dostaneme úplne najbližšie. Čiže toto je taký model, ako funguje membránové napätie. Momentálne máte taký priestor, že možno pre nejakú otázku, prípade do vysvetlenie, prečo to takto zhruba je. Možno sa môžete, aj keď sa bojíte, napísať do nejakého chatu alebo tak. Určite sa nemusíte báť, ja vás nezjem. A máte to momentálne celkom dosť súkromné, takže sa nebojte. Dobre, fajn. Pokračujeme ďalej. Teraz k tej elektrickej aktivite ako takej, z pohľadu jednej bunky, pridáme trošku nejakého takého akože matematického opisu. A tá prvá dôležitá vec, to je nejaký vektor. Vektor ako taký, tí, čo máte už nejaké akože matematické ročníky za sebou, tak viete, že vektor je orientovaná úsečka. A v princípe všetci tí, ktorí neviete, čo je to vektor z matematických hodín, alebo si to nepamätáte, alebo si to odmietate pamätať, vektor je proste čiara. A v tomto zmysle sa rozprávame o vektore ako o čiare, ktorá ide zo záporného ku kladnému. Proste nejaká čiara, ktorá sa podľa trojuholníkov môže nejako zmerať a môže mať nejaké súradnice. Čo je celkom dôležité, keď sa chcete venovať všetkému možnému. Ak to chcete pochopiť, tak vám stačí vektor ako proste čiara, ktorá má nejaký smer. Vektorom môžeme opisovať vektorové veličiny. Vektorové veličiny sú napríklad aj elektrické pole. Elektrické pole, alebo respektíve, aby sme boli úplne presní, elektrické pole je opísateľné vektorovou veličinou, ktorej hovoríme intenzita elektrického poľa, ktorá nejakým spôsobom súvisí s elektrickým napätím. A momentálne sa pozrieme na tú membránu ako taký separátor náboja. Tá semipermeabilita nám hovorí, že na niektorej časti tej membrány sa môže čiastočne nachádzať kladný a na druhej časti čiastočne záporný náboj. A keď máme čiastočne kladný a čiastočne záporný náboj, tak vlastne nám z elektrotechnickej praxi, momentálne také zaklínadlo, ktorého sa vôbec nemusíte zľaknúť, vychádza membrána ako kondenzátor, že dokáže separovať tie náboje. A to nám zrovna z toho pohľadu, ako sa to dá vypočítať, pomerne dosť pomáha. Ale dôležité, čo tam je, tak to je práve ten vektor. Vektor ako taký. Bunka môže byť v stave polarizovanom a nepolarizovanom. To, čo sme sa rozprávali doteraz, ako vzniká to kľudové membránové napätie, to je proste polarizovaný stav. Polarizovaný stav je vtedy, keď máme záporný náboj intracelulárne a kladný náboj extracelulárny. Ako náhle bunka sa prekmitne do druhej fázy, že príjme nejakú informáciu, ktorá jej povie depolarizuj sa, zvyčajne od susednej bunky, tak sa tie membránové napätia, alebo teda tie náboje vymenia. Sodík príde do bunky pomerne dosť veľkej koncentrácii, alebo ono to nie je až tak pozorovateľné na koncentrácii, preto hovoríme o relatívnej dostupnosti sodíka alebo vápnika alebo iných iónov, ale povedzme si, že vstúpi sodík do bunky a keď vstúpi sodík do bunky, tak naraz ho bude na tej membráne pomerne dosť veľa zvnútra a preto bude parciálne záporný náboj na voľkajšej strane a parciálne kladný náboj na tej vnútornej. A tým nám vznikne depolarizovaný stav. Ako náhle máme depolarizovaný stav, tak si všimnime, že tá bunka by naraz mohla depolarizovať tú ďalšiu. Čo sa v nejakej blízkej budúcnosti aj určite stane. Ale momentálne v tomto okamžiku, keď sa na to v tomto okamžiku pozeráme, tak máme extracelulárny priestor záporne nabitý pri tej jednej bunke a pri tej druhej bunke ho máme nabitý kladne. Čo z toho vychádza? Spomeňme si, že sme si povedali, že vektor bude čiara, ktorá bude vychádzať zo záporného a bude smerovať ku kladnému. Takže tam vlastne môžem nakresliť nejakú takú čiaru,
ktorá bude prepájať záporne nabité extracelulárne prostredie s kladne nabitým extracelulárnym prostredím. A takto nám vzniká nejaký vektor. To je tá základná myšlienka. Čiže predtým sme mali, ako bunka môže mať nejaké svoje vlastné napätie na tej svojej membráne, a teraz sme k tomu pridali ešte nejaký vektor. Teraz to ešte obohatíme o nejaké anatomické vsúky. Toto je srdce. Srdce sa nekreslí takým tým pekným piktogramom. To je celkom fajn, keď máte niekoho rád alebo tak, ale srdce v skutočnosti vyzerá takto. Kebyže ho prerežete zhora nadol nožom, tak bude vyzerať zhruba takto nejako. Samozrejme nejaký anatomický opis, čo kde sa ako nachádza. Máme hornú dutú žilu a dolnú dutú žilu, čím sa dostáva krv chudobná na kyslík do pravej predsiene, z pravej predsiene cez trojcípu chlopeň do pravej komory a potom cez pľúcny kmeň truncus pulmonalis do pľúc. Odtiaľ tam sa okysličí a krv bohatá na kyslík cez pľúcne žily sa dostanú do ľavej predsiene, cez mitrálnu chlopeň do ľavej komory a potom cez aortu ďalej do tela. Čo je však strašne dôležité, je uvedomiť si to, že tam máme tú ľavú komoru ako v skutku dominantný prvok. Pravá komora má nejakú svalovinu, ale je jej zhruba 3-krát menej ako tej svaloviny komory ľavej. A preto v tých elektrických dejoch je neskutočne dôležitá práve tá ľavá komora a jej svalovina. Proste keď sa rozprávame o srdci z pohľadu elektrofyziológie, tak nás trošku zaujíma prevodný systém, trošku predsiene, ale dominantne práve svalovina ľavej komory. Septum a svalovina ľavej komory. Pretože je dominantná a koná fakt neskutočne veľké množstvo práce. Čiže už som trošku načetol termín prevodného systému. A tuto som našiel takú krásnu animáciu, ktorá to výborne opisuje. Ona z toho mechanického pohľadu nie je správna, pretože nefunguje tým spôsobom, že by tie komory boli nejakým spôsobom naraz úplne prázdne a potom by sa tam iba vliala krv, pretože tam je aj nejaký reziduálny objem. Proste ochabnutie srdca neznamená, že tam bude zrazu vzduch alebo vákuum, ale bude tam iba menší objem, na ktorý bude vyvíjaný menší tlak. Ale krásne tu vidíme ten prevodný systém. Prevodný systém začína zvyčajne v sinoatriálnom úzle. Sinoatriálny je preto, že tam máme nejaký sinus. Sinus latinsky znamená nejaký splav. Tam, kde sa spája viacero žíl, to zvyčajne hovoríme ako sinus. Vena cava superior, vena cava inferior, teda dolná a horná tutá žila, tam ešte nejaký sinus coronarius tam ústí. Ale to teraz momentálne nie je podstatné. A atriálny atrium je predsieň. Takže sinoatriálny úzol je hlavný pacemaker srdca, teda udáva rytmus srdca. To je zhruba tých 60 až 100 úderov za minútu. Z tohto primárneho pacemakera nám vedie také jedno ramienko do druhej predsiene. Tá ľava sa bude depolarizovať tým prevodným systémom až na ten pracovný myokard a aby trošku neskôr došlo aj k systole predsiene ľavej, tak tam potrebujeme ešte nejaké to ramienko k nej. 3 zväzkami sa dostávame na atrioventrikulárny úzol. Atrioventrikulárny preto, lebo atrium, hovoríme predsieň, a ventriculus ako komora. Takže na rozmedzi atria a ventrikula sa nachádza atrioventrikulárny úzol, ktorý má veľmi dôležitú funkciu a síce z toho sinoatriálneho úzla, ako príde tá informácia k nemu, tak ho trošku spomaliť, aby došlo k samostatnej systole z predsiení a samostatnej systole komôr, aby to nebolo nejakým spôsobom naraz. To by nebolo veľmi strategické. To by nemalo vôbec žiadnu myšlienku. A z atrioventrikulárneho úzla sa dostávame hysovým zväzkom potom ďalej na tavarové ramienka. Ale prečo vlastne iba jedným jediným zväzkom? Ono je to práve kvôli tomu, aby nedošlo k náhodnej depolarizácii
na základe kardiomyocitov. Pretože aj kardiomyocity sú teda elektricky vzrušivé, tak, aby nedošlo k tomu, že sa prevedie vzruch cez ten pracovný myokard aj na komory z predsiení. Tak preto tam máme iba jeden jediný hysov zväzok a inak je to oddelené systémom tzv. Srdečného skeletu. Máme tam nevodivé tkanivo, nejaké väzivo, môžeme to tak povedať. Z hysového zväzku sa dostávame na tavarové ramienka, ktoré sú terminálne arborizované na nejaké purkyňové vlákna. A tie už následne dávajú informáciu celému pracovnému myokardu: pracuj, makaj. Samozrejme, celý ten prevodný systém hovorí o tom, že všetkej tej svalovine, kde sa nachádza, že pracuj, ale dominantne sa nachádzame práve tými purkyňovými vláknami v tej ľavej komore, ktorú, ako sme spomenuli, má neskutočne veľký objem ako na najväčšiu prácu. Takže toto je tá prvá myšlienka. A všimnime si, akým spôsobom prechádza teda ten vektor po tom srdci, alebo ako postupuje tá vlna depolarizácie. Ako postupuje vlna depolarizácie, tak bude postupovať srdečný vektor. To je ďalšia taká múdra myšlienka. Čiže zatiaľ sme sa rozprávali o elektrickej aktivite jednej bunky a teraz o elektrickej aktivite srdca v nejakom komplexe toho prevodného systému. Teraz k tomu pridáme samotnú svalovinu. Prvé video nám ukazuje, akým spôsobom nodus sinoatrialis, postupuje depolarizácia, potom následne na to septum tými tavarovými ramienkami, až sa dostaneme k samotným purkyňovým vláknam. Potom svalovina srdca ochabuje postupne. Ešte raz, primárny pacemaker, postupuje vlna depolarizácie, spomalíme proces, následne postupujeme septom, depolarizuje sa septum, až dôjde k depolarizácii samotných komôr. Tie majú veľmi dlhý akčný potenciál, preto tá depolarizácia bude postupná a trošku pomalšia. A všimnime si ešte jednu dôležitú vec, že keď dôjde k depolarizácii, tak tá repolarizácia je tiež nejakým spôsobom opísateľná vektorom a obzvlášť závislá je na tej svalovine komôr, kde najskôr sme postupovali od endokardu k perikardu a naraz tá repolarizácia je jej opačný, čo je veľmi dôležitá vedomosť. Momentálne k tomu pridajme ešte tie vektory. Všimnime si, ako postupuje tá depolarizácia, tak opíšeme vektor. Následne pomaly sa dostávame na septum. Opäť vidíme, ako postupuje depolarizácia, tak opisujeme jedným, druhým vektorom a teraz tretím vektorom. A naraz postupuje repolarizácia, ale keďže repolarizácia je dej fyzikálne opačný a zároveň postupuje v opačnom prostredí, alebo teda v opačnom smere, tak ten vektor bude vlastne rovnakej orientácie ako ten predchádzajúci. Lebo mínus a mínus nám dá plus. Čiže jeden vektor, druhý vektor, tretí vektor, štvrtý vektor a teraz ešte ten piatý vektor, ktorý tu môžeme zaznamenať vlastne týmto spôsobom. Ešte raz, prečo je tá šípka orientovaná rovnako? Je to práve kvôli tomu, že ten samotný fyzikálny proces depolarizácie je opačný a zároveň postupujeme v opačnom smere. Takže toto je tá dôležitá myšlienka. Čiže všimnime si, že tam máme väčšie množstvo rôznych vektorov. Toto je prvý vektor. Ono v princípe nie, že on sa naraz takto objaví, on postupne sa zväčšuje, až dosiahne svojho maxima. Potom sa bude naraz zmenšovať, až prevládne iný vektor. Toto bude druhý vektor, ktorý prevládne, pretože dôjde k depolarizácii septa. Následne dôjde k ďalšiemu významnému vektoru, pretože z toho septa sa dostaneme k hrotu srdca, apex, ktorý by sme opisovali niekde tu. A potom následne máme ďalší vektor,
A to samozrejme nie je tak, že jeden vektor, druhý vektor, tretí vektor, ale oni po sebe plynule do seba prechádzajú, ako uvidíme ďalej. A samotné tieto vektory potom následne môžeme nejako pomenovávať. A odtiaľ sú práve všetky tie mená typu P, to by bola nejaká P vlna na EKG. Potom by sme mali nejaký Q-kmit, to by bol zrovna tento vektor. Potom máme R-kmit, to by bol zrovna tento vektor. Pardon, QR, a teraz by sme sa dostali na S-kmit, toto by bol S-kmit. A potom ešte T vlna, ktorú by sme opisovali práve na konci EKG. Dobre, takže ešte raz, vlastne nejaká vlna depolarizácie siení, potom by sme sa dostali na depolarizáciu septa, depolarizácia septa postupuje k apexu, potom sa dostávame k depolarizácii práve tej svaloviny a potom repolarizácia svaloviny v rámci komôr. Čiže mali sme tam viacero takých procesov. Mali sme tam jeden, druhý, tretí proces a teraz to všetko poskladáme dokopy. Čiže mali sme elektrickú aktivitu, ktorú môžeme nejako snímať. Táto elektrická aktivita sa dá snímať pomocou nejakých elektród a teraz si predstavme celý ten vektor toho srdca, ako postupuje, tak postupuje v tom srdci postupne. Najskôr sú to tie siene, potom sa dostaneme na to septum a potom sa dostaneme na svalovinu. V konečnom dôsledku ten záznam toho vektora by vyzeral nejako takto, ako také 3 slučky. Jedna malá, druhá malá a tretia taká, čo vyzerá trošku ako takéto emotikonové srdiečko. Najskôr máme tzv. P-vlnu. P-vlna postupuje práve cez tie predsiene. Ona opisuje túto nejakú takú slučku a potom plynule prejde k tomu Q, R, S komplexu, najskôr Q v zmysle tej depolarizácie toho septa, R ako významná depolarizácia smerom k apexu a S-kmit ako postup k tej svalovine. A potom máme T-slučku a táto T-slučka znamená repolarizáciu svaloviny komôr. Možno by sa niekto opýtal, že kde sa schováva repolarizácia svaloviny siení. Ale tá tam v princípe zaniká pod vplyvom obrovskej masívnej svalovej a elektrickej aktivity práve tých komôr. Čiže v priestore by sme vedeli opísať priebeh toho vektora práve týmto spôsobom. Je to nejaký záznam 3D. V 3 rozmeroch dokážeme zaznamenať vektor. V každom jednom okamihu by sme tomu vektoru dokázali priradiť súradnicu. Takže toto je tá prvá myšlienka. A všimnite si, že tam máme zrovna 3 nejaké roviny, do ktorých to môžeme premietať. Frontálnu, teda taká, čo je rovnobežná s čelom, čiže ako keby som sa ja odsapil na nejakú stenu. Sagitálna, to je zrovna taká, kebyže sa chcem prerezať týmto spôsobom. A horizontálna, respektíve transverzálna, kebyže sa chcem dať na poli ako dážďovka. Takže do týchto rovín ja môžem premietať práve tento QRS komplex a všetky tie vlny. A to je zrovna ten druhý krok. Zo spaciogramu alebo spaciokardiogramu sa môžeme dostať na vektrogram. Môžeme hovoriť o nejakej kvadratizácii. Zoberme si, že si napíšeme v 3D priestore práve záznam toho vektora. A ja si na ňo, tak povediac, posvietim baterkou. A urobím si nejaký tieň, jeho priemet do 2D roviny. Čo mi z toho vyjde? Tuto mám nejaký bod, ktorý má izoelektrickú aktivitu, to znamená, že tam nie je vôbec žiadna merateľná elektrická aktivita a doňho budem umiestňovať práve ten vektor v každom jednom momente. Keď sa budem rozprávať o depolarizácii predsiení, tak mám P-slučku, potom naraz bude Q, R, S komplex a potom dôjde k repolarizácii a to bude práve tá T-slučka. A práve teraz závisí od toho, do ktorej roviny to budem premietať.
Dohodníme sa, že momentálne sa rozprávame o tej frontálnej rovine, do tej by sme to premietli zhruba takýmto spôsobom a budeme sa o tom rozprávať ďalej. Dúfam, že je všetkým všetko jasné, respektíve keď nie, alebo som niekde bol málo jasný, alebo som niekde urobil nejakú skratku, ktorá bola málo pochopiteľná. Nebojte sa pýtať. Ja sa pozriem teda ešte do chatu, či tam náhodou niekto niečo nenapísal a nie, nič tam nie je. Tak, v tom prípade pokračujeme ďalej. Momentálne sa už pozrieme práve na ten záznam ako taký. Zoberme si srdce. Srdce má nejakú svoju elektrickú aktivitu. A kebyže to premietnem práve na tú hrudnú stenu dopredu, do tej frontálnej roviny, tak by som tam nejakým spôsobom, dobre, pardon, to mám kúsok ďalej, tak by som to mohol zaznamenávať. A práve sa dostávame k tomu záznamu. Vpravo hore, R ako right, si dám jednu snímaciu elektródu. Umiestním ju right hand, teda na pravú ruku. Na ľavú ruku umiestním druhú elektródu, alebo do blízkosti ľavej ruky, zhruba na rovnakú výšku. A potom na ľavú voľnú dolnú končatinu, voľne preložené ako nohu, môžeme umiestniť ďalšiu elektródu. A práve snímaním elektrickej aktivity medzi dvoma elektródami hovoríme o zvode. To by sme si mohli povedať, že týmto spôsobom sa pozeráme na srdce. Rozdiel elektrickej aktivity medzi dvoma elektródami, zvod, je spôsob, ako sa pozerám na srdce. Alebo na elektrickú aktivitu srdca. Takže ja si nejakým spôsobom zapojím tieto 3 elektródy k nejakému počítaču, ktorý mi to bude vyhodnocovať. Čiže v konečnom dôsledku toto je to, čo vy vlastne vidíte nejako teraz síce schematicky, ale čo vy vlastne na toho človeka nalepíte, tak toto je to, čo tam reálne je. A teraz si pozrieme tie elektrické deje. Keď ja si spojím probatórne 3 elektródy, tak mi vznikajú zvody. Tuto si označím veľmi schematicky, ono to tam samozrejme takto úplne nie je, ten vektrogram. Čiže nejaký 2D priemet tej 3D elektrickej aktivity srdca. Čiže takto nejako by sme si to zhruba vedeli predstaviť, úplne to nesedí. Lebo tá izoelektrická aktivita je zhruba niekde v oblasti medzi septom a truncus pulmonalis. Ale celkom dobre sa to dá premietnúť zhruba teraz takto. Takže toto máme. A akým spôsobom sa budem pozerať na to srdce? No nejakými zvodmi. A tie zvody definujem ako prvý zvod medzi pravou a ľavou rukou, respektíve elektródami, ktoré sú na nich nalepené. Druhý zvod, ktorý je medzi pravou rukou a nohou, respektíve medzi elektródami, ktoré sú medzi nimi nalepené. A tretí zvod, ktorý je medzi ľavou rukou a ľavou nohou, respektíve medzi elektródami, ktoré sú medzi nimi nalepené. V konečnom dôsledku tieto elektródy mi dokopy dajú tzv. Eidhovenov trojuholník. Keď si všimnete, máme 3 vrcholy, ktoré sú označené tými elektródami a zvody, ktoré predstavujú zrovna tie strany toho trojuholníka. Niekto hovorí rovnoramenný, niekto hovorí rovnostranný. Podľa mňa to nie je ani jedno, ani druhé, lebo v konečnom dôsledku je to vlastne niečo úplne iné. Ale hovoríme o Eidhovenovom trojuholníku. V konečnom dôsledku hovoríme ešte aj o tzv. Bipolárnych zvodoch, pretože všetky 3 elektródy snímajú elektrickú aktivitu. A keďže snímajú elektrickú aktivitu, nie sú indiferentné, tak hovoríme, že ten zvod je bipolárny. To sú zrovna tie spôsoby, ako sa pozerať na srdce. Teraz zabudnime na to, že sú tam nejaké zapojenia a že existujú prvé 3 zvody a postupom času sme pridali ešte ďalšie zvody, ktoré im hovoríme tentokrát unipolárne. Pretože, a stále tu je dôležité si uvedomiť, že stále si vystačíme s 3 elektródami. A síce tak, že spojím 2 elektródy
A tieto dve elektródy medzi rukami prepojím cez obrovský odpor. Týmto spôsobom úplne vymažem ich elektrickú aktivitu. Proste, kebyže tam chcem merať nejaký prúd, tak tam nebude. Čo však budeme merať, bude elektrická aktivita na tej ľavej nohe. Ono samozrejme, toto nie je nejakým spôsobom opäť na tom človeku nalepené, že by tam bol nejaký drát, ktorý by to spájal. To je všetko tuto v tom prístroji, ktorý tam je. Ono to tam sú nejako špecificky podprepájané a pospájané a poprepájané a nejako to tam dokáže všetko vypočítať a je to perfektné. Týmto spôsobom hovoríme o tzv. Augmentovaných zvodoch. Toto je augmentovaný zvod ľavej nohy, AVF. Rovnakou výrokovou logikou sa viem na srdce pozerať ešte. Z druhej sprava z dola doľava hora hovoríme o augmentovanom ľavom zvode a to isté platí o augmentovanom pravom zvode. Čiže teraz som vytvoril trojicu unipolárnych zvodov. Vytvorím dve elektródy, ktoré spolu prepojím cez veľký odpor a vytvorím indiferentnú elektródu a elektródu, ktorou snímam nejakú elektrickú aktivitu. Týmto spôsobom nám vzniká unipolárny zvod. Čiže mali sme 3 unipolárne zvody, máme zvody ešte 3 bipolárne zvody a ešte potom je ešte nejakých 6 hrudných, ale tie úplne teraz nemusíme spomínať. Takže máme vektor a teraz sa na to srdce pozrieme cez jednotlivé tie zvody. Srdiečko tam niekde už som vymazal, zostane nám iba vektor. Na tie vektory sa pozerám cez prvý zvod, ktorý, keď si zoberiete 360 stupňov ako v kruhu, tak začínam zhruba tuto na nejakej tejto úrovni a bude to zrovna tých 0 stupňov. Na ňo kolmý zvod je práve ten AVF zvod, zhruba v 90 stupňoch. Ono je to dôležité z pohľadu tej praxe, pretože ako náhle máte niekde najväčší kmit, tak hovoríte, že tam je osa srdečná a potvrdíte si to tým, že zhruba izoelektrická aktivita je v kolmom zvode. Potom máte zrovna ten druhý zvod, ktorý zodpovedá 60 stupňom. Jediné, čo sa momentálne stalo, je to, že ja som preusporiadal z predchádzajúcej snímky všetky tie zvody tak, aby sme vychádzali z nejakého jedného bodu z tej izoelektrickej aktivity. Prvý zvod AVF, druhý zvod 60 stupňov. A na ňo kolmý bude pozerať vľavo hore, takže to bude AVL, zhruba, teda presne minus 30 stupňov. Keď toto je 0 a v tomto smere máme kladný zmysel, tak v tomto smere máme záporný zmysel, minus 30 stupňov. Ďalej nám zostáva potom ten tretí zvod, ktorý bude zodpovedať 120 stupňom. Všimnite si, 0 stupňov, 60 a 120 stupňov. Bude to ten základný Eidhovenov trojuholník a na ňo kolmý zvod bude smerovať doprava hore, takže to bude to AVR. AVR minus 150 stupňov. Ono, zvyčajne to srdce sa nachádza približne medzi tým rozmedzím 60 a 90 stupňov. Vtedy hovoríme o fyziologickej ose srdečnej. Samozrejme, to fyziologické rozmedzie je to ešte trošku vyššie. Zhruba, nemusí to byť úplne presne, od toho AVL po ten tretí zvod. Inak by sme hovorili o nejakej dextrokardii, že to srdce je proste celý hrudník zvyčajne býva obrátený naopak. To býva taká zvyčajná príčina, prečo to tak býva všetko otočené naopak. No a teraz vlastne už jediné, ako nám to EKG samotné vznikne, je to priemet 1D, mali sme 3D spaciogram, 2D vektrokardiogram a teraz elektrokardiogram, čiže mám nejaký, povedzme tuto ten druhý zvod, od záporného ku kladnému, mám nejaký vektor a v priebehu času na ňo budem tak povediať svietiť baterkou, budem odvíjať list a zaznamenávať, akým spôsobom sa tam zrovna ten vektor nachádzal.
Čiže najskôr sme mali nejakú depolarizáciu siení. Všimnime si, že to bola tuto tá vlna P. Depolarizácia siení sa nám premietne do vlny P. Následne došlo k významnému kvitu Q, čo je depolarizácia septa, kmit Q. Potom masívny kmit R v druhom zvode, ktorý zodpovedá zrovna depolarizácii komôr. Následne masívny kmit QRS, ktorý zodpovedá depolarizácii zvyšných kardiomyocitov svaloviny komôr. A potom vlna T, ktorú keď si premietnem, bude zodpovedať tuto zrovna takejto nejakej miernej vlne, ktorá zodpovedá zrovna repolarizácii komôr, vlna T. Čiže týmto spôsobom sa viem pozrieť na ten vektor, záznam toho vektora, tie slučky, v každom jednom zvode, ktorý sme menovali. Či už v prvom, druhom, treťom, AVL, AVF, AVR, prípadne vo 6 hrudných zvodoch. A z toho, ako sa na to pozeráme, tak podľa toho vieme vyhodnotiť, čo sa tomu človeku zrovna deje. Čiže ešte jeden taký dobrý pohľad na celú situáciu. Mám tuto opäť nejaký príklad, keď sa pozriem na AVL zvod, tak keď si na neho posvietím, bude to vyzerať vlastne nejakým spôsobom podobne, ale kúsok inak. Keď si zoberiem tú P vlnu, tak vidím, že tá bude omnoho menšia a dokonca sa mi premietne aj do negatívnych hodnôt, nie len do pozitívnych. Naraz tam vidím, že tá silná depolarizácia tam nebude až tak veľmi výrazná, ale tá T vlna sa tam premietne stále. Inak povedané, pozrime sa teraz ešte raz na ten druhý zvod. Elektrická aktivita postupuje momentálne septom. Vidíme, že je veľmi masívna, preto bol tam ten R-kmit. Hovoríme o QRS komplexe. A následne T vlna ako repolarizácia. Opäť P vlna, pretože depolarizujeme predsiene, potom mali Q-kmit ako depolarizácia septa, výrazný R-kmit ako depolarizácia svaloviny a zvyšok svaloviny komôr a T vlna ako repolarizácia. Čiže toto je to EKG. Toto je to, čo vám ako v nejakých veľmi špecifických prípadoch, keď vás dovezú záchrankou, to je jedna z prvých vecí, čo sa robí. Je to základná z istého pohľadu jedna z dôležitý monitoring dôležitých životných funkcií. Že či vám funguje obeh. Obeh je ako tá základná životná funkcia a toto je jej monitoring. Jeden z viacerých. Tak, a momentálne ešte to, že ako sa to môže zapojiť. Ako to všetko tam môžeme popájať. Nenechajte sa oklamať obrázkom, úplne tak, ako sú tu tie farby, tak sa to veľmi nepoužíva. Možno sa to tak používa fakt v Amerike. U nás sú tie farby kúsok iné. Všimnite si, že je tu ešte jedna elektróda a tá sa používa práve na pravú nohu. A to je práve elektróda, ktorá je uzemňujúca. Aby ste mali referenciu, že kde je nula. Čiže vlastne ona nič nemeria, ona vám len hovorí, že tu je nula. Pretože keď si všimnete, to srdce je zorientované zhruba týmto spôsobom, tak má zmysel merať práve pravú ruku, ľavú ruku a ľavú nohu. Na pravú ruku sa zvyčajne prikladá červená snímacia elektróda, na pravú nohu čierna, ako tá zemniaca, zelená na ľavú nohu a žltá na ľavú ruku. Ono v princípe je jedno, že či ich dáte tie elektródy že do tejto výšky a potom tú ľavú sem, alebo to dáte úplne až na členky a zápestia. Dôležité je, aby ste zachovali rovnakú vzdialenosť zhruba od toho srdca, pretože na tých úrovniach budete mať rovnakú úroveň elektrického potenciálu, alebo zhruba rovnakú úroveň elektrického potenciálu. Keby ste jednu elektródu nalepili, povedzme, že na rameno, druhú by ste dali na kotník a tretiu by ste dali na zápestie alebo na rameno. V
tom zmysle, že akože na biceps, tak by ste niečo zaznamenali, ale vôbec by to nebolo EKG, tak aby sa vám páčilo. No a potom ešte môžete zapojiť tie hrudné zvody, ktoré vám fungujú k tomu, aby ste sa pozerali na srdce nie vo frontálnej rovine, teda z pohľadu hrudníka, ale ako keby ste sa na srdce pozerali zo spodu. To opäť funguje zhruba takým spôsobom, že zapojíte úplne všetky elektródy, ktoré máte dokopy cez veľký odpor. A ako ich zapojíte cez veľký odpor, tak vám vznikne nejaká indiferentná elektróda a potom sa pozeráte cez tie jednotlivé zvody, ktoré tam máte, cez jednotlivé elektródy, ktoré sú probatórne. Ako to môžete zapojiť? Toto je striktne dané, pretože človek bez hrudníka vám nepríde, človek bez ruky vám prísť môže, tak do 4. medzirebria vpravo, čiže medzi 4. a 5. rebro, dáte prvú elektródu, vľavo do 4. medzirebria druhú elektródu, potom preskočíte tretiu, dáte 4. do 5. medzirebria do tzv. Medioklavikulárnej čiary, pretože máte klavikulu ako kľúčnú kosť. Tu si môžete prepojiť takou nejakou strednou pomyselnou čiarou a tam, kde vám táto medioklavikulárna čiara pretne 5. medzirebrie, tam dáte 4. elektródu, medzi 2. a 4. dáte 3. a potom 5. a 6. dáte do tzv. Prednej a strednej axilárnej čiary. Axila je podpazušie, tak odbornejšie povedané, takže tam, kde máte stred axily, tam dáte 6. a tam, kde máte ako prednú časť axily, tak tam dáte 5. zvod. Má to zmysel v rámci určenia tej elektrickej osy srdca, čo je práve ten R-kmit, ten dominant, alebo čo je práve výsledkom toho QRS kmitu. Takže týmto spôsobom môžete zapojiť EKG. Týmto spôsobom vám vzniká to EKG od začiatku až po koniec. Veľmi zjednodušene, veľmi zrýchlene, pretože ešte je veľmi dôležité sa vyznať v tom, čo vám jednotlivé tie zvody hovoria, kedy má zmysel sa na ktorý ten zvod pozerať a čo v ktorom zvode budete vlastne vidieť. Trošku ešte na záver sa pozrieme na historické zapojenie, alebo ako to vyzeralo kedysi. Toto sú skutku obrázky z obdobia, keď ešte pán Einthoven teda nejakým spôsobom meral EKG. Možno taká kontrolná otázka, kebyže náhodou niekto chce interagovať, aký zvod by sme mohli použiť, kebyže máme iba zapojenie pravej a ľavej ruky. Dobre, všetci sa ma boja. Samozrejme, všetci to viete, pretože som vám to už teraz povedal. Kebyže máme pravú a ľavú ruku, tak by sme mohli mať iba pravú a ľavú elektródu. Momentálne elektróda predstavená obrovskou káďou vody. Takže by sme používali vlastne iba prvý zvod. Keď si všimnete, tak tie historické obrázky v skutku vyzerajú všelijako. Tu vidíte pána, ktorý má ruky namočené teda v tých jednotlivých nádobách a ešte tam má namočenú aj nohu. Takže vidíte, že je to práve to zapojenie toho Einthovenovho trojuholníka a nepoužívali sa teda tie dnešné metódy z pohľadu nalepenia nejakej elektródy vpravo, vľavo a na ľavú nohu, ale zrovna takým tým spôsobom, že ste tú elektrickú aktivitu fakt museli zaznamenať vďaka nejakému vodiacemu prostrediu, práve vďaka vode, ktorá je teda nejakým spôsobom vodivá, keď nemáte destilovanú vodu. No a muselo to ísť všelijakými takými augmentačnými alebo zosilňovačnými prístrojmi, aby ste vôbec niečo zaznamenali. To sa samozrejme používa aj dnes, ale dnes máme aj tie detektory omnoho citlivejšie, takže vieme niečo zaznamenať a vieme toho zaznamenať teda pomerne dosť veľa. Dobre, takže v konečnom dôsledku, kebyže máte nejaké otázky, ja na ne veľmi rád zodpoviem. Toto sú nejakým spôsobom moje zdroje, ktoré som použil pri tvorbe tejto prezentácie, predovšetkým obrazového charakteru. A ja vám vlastne týmto spôsobom ďakujem za pozornosť. Čakám na otázky.